Zháňate bývanie? Povieme vám, na čo si dať pozor a ako všetko vybaviť. Ak si na bývanie sporíte, hypotéku dostanete s najvýhodnejším úrokom. Vyberte si svoj dom či byt a spoznajte ich okolie. Nehrozia tam zápchy? Máte v blízkosti škôlku či školu? Cítite sa tam bezpečne? Keď máte nehnuteľnosť vybranú, potrebujete ju oceniť. Nebojte znalca, sporka vybaví aj zaplatí za vás. A za ušetrené peniaze deťom môžete kúpiť niečo pekné. Ďakujem, otci. A nemusíte chodiť na kataster, ten sporka tiež vybaví aj zaplatí za vás. Vy si zatiaľ môžete ušetrený čas užívať s rodinou. A keď je všetko hotové, už sa len nasťahujte. Dokážete sporiť aj počas splácania? Mimoriadnu splátku môžete vložiť kedykoľvek.